Так, же здравия, Димка! При нашей мобилной игре, тенто, мистер Масло, мистер Славнач, пан Свалови, Сипач, которого мне отпоручала Аннет, уже акоже инспирована ако реальной особой. Это пан Густав Фриштенский. Подал сам с его фотку, а нормально таки сам был надержан из того ему стару, что он ма. Но чекуй эту фотку, не рикай, что... Nie je to najsexy mustra, aký skedy videl. Je to, tuším, česká hra, ako je to český kulturista voláky. Voláky český sypač. A urobili podľa neho hru, tak ideme si vyskúšať. Ja som to ešte neskúšal aj nepozeral, ale ako... Verím Anet, že to je fajnotka, takže tap to play. No, go. O čo tu ide? Musíš strihať tieto srandy a si udržať rovnováhu, alebo ja neviem, prečo máš tú činku na hlave, chlapče. Dobre som dal, pozor. Chlapče, nepadaj, ale perfekt plus jedna jedinečí. Ja to chápem. Asi, možno, alebo nie. Prečo padáš na tú stranu, ty retard? ďakujem, áno. Áno, kde sú nohavičky, podprsenky a tak, no. Mackov tam po mne hádžu, no nechápem. You can use left hand wristband now. To není len také obyčajné, tam môžeš niečo equip a máš niečo najvyššie. Ináč videl som teraz svetový rekord typka, ktorý držal auto, 150 kg auto na hlave, čekuj to. Normálne. 30 sekúnd držal auto na hlave. Úplne mi to pripomínalo tohto typka, keď má tú činku na hlave, no pod na to. Bam, a čo mám tú ľavú? Na čo mám tú ľavú ruku? Ja som to nepochopil nejako. Chlapče, ty musí asi presne v strede alebo ako. A keď to padá na tú stranu, tak... Nie! Nie! Pane Bože! Perfekt som, perfekto! Ty to musíš presne v strede prestrihnúť, ináč to... Trošku ťa to potom hádže na jednu stranu, chápeš to? Nie, prosím ťa! 20! Ďakujem! Áno! Áno! You can use items now! Jaké itemy? Tu aj ja... Oooo! To počkaj, left hand wristband. Ja to mám akože náramok na ľavej ruke, chápem. Aj na pravej mám už náramek, aké som pánko? Butterfly? Haha. To sa mám už takto akože obliec, jak pánko budeš. Safire ring, to som už dal. Čo si? Tu mám dokonca, ja to musím ešte vátej slajcov. 26 skora, budem mať Sailor normálne aj takú fajku. Kalendár je čo ako? Weekly ranking, som asi akože úplne ždobka. Ja musím hlavne zistiť, že kde to mám strihať, či pravo alebo vľavo? Keď padám na ľavú stranu, na akú stranu to mám strihať? Tak počkaj, BOOM! Perfekto, Giuseppe! Pane Bože! Toto je aké easy. To si idem, ja chcem veľa perfekt po sebe a budem mať nové itemy, BOOM! Perfekt po sebe, treba jež nepadaj na tú stranu, ty kriplák retardovaný, ježiši, treba ťa ježiš, nie! Okej, chlapče, ja to dám aj na 100, ja to dám aj na 100, sústreť sa! Perfekt, dobre, ideš, ešte je perfekt! Ja to všetko dám perfekta! Pane Bože, to nemám perfekt, nevadí, okej, jedno môžem si akož dovoliť vynechať. Krásne, nie, pozor, chlapče, nie, ja už viem, tam, kde padne tá väčšia časť, tak to akož závažie. Čo mu pribúda do činky, ja to chápem, tomu ja hážem závažie, to sa zväčšujú tie závažie, chlapče, bože, málo si trénoval, ježiši, čo si kriplák, ja to chápem, to on drží tú váhu a ja mu pridávam tým, že koľko ostrihnem, toľko dám do každej tej, onej, do každého to závažia, dám toľko toho, chápeš, keď ostrihnem to vpravo, tak väčšia časť padne do ľavého a bude ako, Sailor Pie, môžem si dať fajočku, to mi pomôže, pozrie sa, dostal fajku a hneď to pôjde lepšie, okej, už to ide, pozrie sa. Už to ide jak nič, to chce nový rekord toto. Uf, pane bože, ja nechcem, počkaj, nie, neprikladaj mu tam doľava nie, či doprava, ja už ani, nové neviem ani strany, ani svetové strany už neovládam. Pane bože, však ale dosť, perfekt, nie. Toto je aká sranda, ja neviem, koľko toto budem hrať, ale zatiaľ ma to stále baví. Kebyže furt perfekty dávam, počkaj, buď perfekt, nie, čo však, teraz to je pomalé, kým je to pomalé, sa má dať perfekty same, áno. Teda presne v strede chlapcovi nechcem prikladať. Bude to sexy oblečenie, ma tak vzrušuje. To je neuveriteľné, jak je krásne oblečený. Pane Bože, sa nedokážem na hru sústrediť takto ani. Nie! Nie! Pozor, neprikladaj mu tam doprava, ty reto... Toto je taká hovadina. Však ale sústrediť sa na tie perfekty, to nie je ťažké. To nie je vôbec ťažké, ježiši, no tak. Oh! Nie! Na tú stranu mu neprikladaj už! Ty retarde, ježiši, to nedokáž... Oh, 32 ňupé, zase mi budú ľudia písať, že koľko dali vácej. Preto sa snažím, čo dali vácej, aby nemohli písať, že dali vácej, chápeš? Čo je? Oh, tá rozdaj si karty. Máš krásnu postupku. Celá postupka, no... Nie, dík. Strži tieto sračky, prosím ťa. Čo sa mi odblokovalo? Áno, chor, táto? Jaké tetovanie máme normálne? Táto tap to play? Normálne dáme teraz challenge. Zobre, sú to hovajené ruky, hej? A s tým ruke musí dávať najvace, hej? Poď na to, počkaj, a budem zdvíjať, hej? Poď, bum. Dobre, bum. Perfekt, bum. Toto normálne cítiš, jak to váha pribúda. Ideš si, počkaj, toto je samé, perfekt. Ležíš, ja zemrem, toto normálne. Takto sa má tá hra hrať vlastne. Ja to chápem. V tej hre ide o toto. Proste makať úplne, že
Ježiši Kriste, perfekt, ešte neprikladaj mu dádo, ke... Oh, 26. Toto je môj, no maj, najšportovejší letspa zo všetkých. A aby si nezanedbal ľavú ruku. No, potom budeš vyzerať, že len pravo robíš furt nejakú činnosť. Tak iš aj ľavou, jak to pôjde. Poď, perfekt. Ježiši, dobre, ešte, na 20 aspoň. Áno, perfekt, pridaj. Chlapča, som 30, chcem tam vidieť 30. Chcem tam vidieť 30, nie. Nie, nepadaj, nepadaj. Chlapče, drž sa, drž sa. Ježiši, nie, nedávaj mu tam. Dobre, áno, ešte. Ježiši, pridaj, chlapče, 30 už tam bude. Áno, ou, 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 ou. Wow, do keľu, nie. Nie, ďakujem. 31, skoro nový rekord. Toto ma zabíja normálne. Čo som to ja vymyslel, čo som to ja zapal? A dáme si ešte posledný pokus. Posledný normálny pokus, úplne že najviac sústredenia, ako dokážeš. Poďme ho rozbiť. Bum. Dobre. Áno. Šikovný. Silný si. Dobrý. Krásny chlapec. Áno. Pridávaj mu tam tie váhy, sústreď sa najviac. Ježiši, ja som mama. Perfektné skóre, prosím, neprikladaj mu, už nie. Však on zdechne, ježiši, to som teda noob. Ja chcem ešte, ja som prekonal to skóre, ja to len tak... Skúsim akože za kamerou, počkaj. A ideme na to. Chápeš, za kamerou. Oh, shit, 37! Ľudze, no, na to tam prvýkrát podľa mňa celkom ako slušné skore. Že slice 360, to som až tam 600, 1000, 1980, to koľko to je max? 10 000 sliceov? A čo som ja, boh? Ja dokopy, dokopy, chápem, neviem. Ja už som nejaký noob, dokopy 1000 sliceov. Teda ak to správne chápem. Áno, tu mám 200, som dostal, áno. Dokopy, dokopy slice to počíta. Kieho to, čo je za zasračku toto? Pomeraš sa nejaký nový 50-ku, aspoň keby som dal. Oh shit, 47! Dobre, ľudia, toto bolo akože, hrám to 12 minút dokopy, podľa mňa 47 skore, celkom fajno. Napíš, aký sa ty skore. Dúfam, že nebudeš sa teraz hodinu, aby sa prekonal, ty had. Alebo snáď nejaký, že prvý pokus, s tou stovku som dal, ty noob. Podľa, som dostal doma je, že ešte na druhý biceps poradný som dostal ako nejakú chobotnicu, alebo čo to je. Čo to je za sračku? To je voláka morská panna normálne. Ľudia, zaujímavá hra, taká jednorazovečka, taká fajnotka, taká srandička, taká zabavka, taká hovaninka. Ak sa páči, sa aké bezdeláčky, ak máš nejaké ďalšie návrhy na hovaní na mobil, tak to píš do komentára. Ja to odohrám a lamacky ho komentujem. Majte pekný deň, ľudia, s vami Vivko, aj tuto akože pán Gustav Prištenský. Čus. Tá norma je, začínam cvičiť dneska. Zajtra. Zajtra začínam. Evdevač.